Ja som aj povedal takú moju z minulosti, že takú vec sme mali, také večer sme si mali povedať, že čo ešte sme mali nevypovedané. A ja som aj povedal, že strávil som nejaký čas vo väzení, ale bol som oslobodený z obidvoma súdmi, že som nevinný. Takže proste bol som tam neoprávnený. No a ona tak zareagovala, že proste najprv ma objala, že jej to bolo ľúto. No a potom vlastne chytila šoka. Utiekla, no. Tak a potom sa sem, neviem koľko, nevyprávala, brala to, ako vyčítala mi to ako nejaký pocit zrady a pocit, akože nejaké citové vydieranie, akože chvíľku pred rozhodnutím, lebo ja som to považoval tak, že tesne pred finále. Nevedel som nájsť ten správny moment, keď je to ma povedal. Predsi nebolo to jednoduché, lebo ten môj prípad bol aj medializovaný a proste nevedel som, keď je... No ona mi povie, že čo si mi to nepovedal na začiatku, ale hovorím, ako keď náhodou to poviem na začiatku, zareaguješ tak, že hneď ma odsúdiš na začiatku, radšej som bol tak, že nech ma spozna, aký som. Ale tesne pred tým finále asi by to bolo slušné a teda vhodné ísť tak s čistým štítom, tak som mi to potom tak nejako povedal. Takže ona to bola akože citové vydieranie, že pri konci a teda, že zradu, lebo že všetci kompetentní okolo toho to vedeli, len ona nie, len teda ten správny moment, ja som sám nevedel, kedy bude. Keď si sám hovoril, že bolo to medializované, tak nebal si sa alebo nemal si obavy, že práve táto show, kde máš plno kamier okolo seba, že zase vyvolá v tebe nejaké spomienky? Toho, že to bolo medializované, že by to vyvolalo nejaké spomienky, to mne to nevadilo, akože celkovo tie spomienky sú také, to sa nedá vymazať už, takže neviem, nejako som si to neprekáža mi to, že by to bolo znova voľako vyťahované alebo niečo také.